Príjemný dobrý večer vám všetkým želáme a vítajte na dnešnej diskusii Fiči.sk o tom, ako viete získavať fame na YouTube. A našimi... Dobre, som rád, že sa smiete. A vlastne našimi dnešnými hostiami sú z tejto strany Matej Slažanský, a.k.a. Selassie, YouTuber, ktorý sa... Vlastne je to YouTuber, ktorý sa na svojom kanáli venuje bars čomu, ale let's playom, vlogom aj sketchom. Potom tu na je Ludovít Kolman, ktorý je jeden z dvojice Shy Chickens. A oni sa venovali na svojom channeli rôznym prankom a teraz nedávno Ludo spustil nový svoj kanál pod menom Rudo Korman, takže tam si ho môžete čeknúť. A potom Jano Gordulič tu na. Toho môžete poznať hlavne zo stand-upovej show Silné reči. A v poslednej dobe sa na internetoch ukazuje aj v novej relácii Ťažký týždeň s Janom Gorduličom. No a ak náhodou niekomu nič nehovorí z toho, čo tu teraz odznelo, tak si môžeme pustiť také krátke ilustračné videjko. Hneď na úvod dobré správy. Čaute, my sme Shy Chickens. Selassie, chci holku, ale bojím sa jí to říct. Poraď, prosím. Počúvaj ma. Dojdi za ňou, postav sa pred ňu a povedz jej. Bitch, I want you and you want me, so let's get... to je nehovor, to je blbosť. Najvyššia stávka, 5000 eur, bola na to, že Saska sa dostane do parlamentu. To si podľa všetkého vsadil Sulík, aby mohol počas volebnej noci trénovať sabráž. One, two. I have to tell you, you are very pretty, but I have to ask you, are you Jewish? Moje celé meno je Matej Slažanský, nie Martin, ale Matej. Prosím vás, ja som sa stratil, môžem sa spýtať, ako sa dostanem? Počas niekoľkomesačného honu bola zverejnená aj mapa útokov, z ktorej je jasné, že Hovnoman bol aktívnym užívateľom integrovaného dopravného systému a mal minimálne štvorzónový lístok, ak nie aj električenku. Nikdy nerobte to, čo chcú druhí, na úkor toho, čo chcete vy. Ty kokos. Mal by som napísať asi nejakú knihu. Like you come to hotel, I undress myself, I undress you, we will kiss. Ktoré? Veľké kozy alebo fajná riť? Why don't we take both? Kufa, kvasnička, Mikloško, táto je pre vás. Do basy, pôjdeš do basy. Neboj sa, Sam, zvládneš to, tvoje prstička nevykrvácajú. Oh, shit! Huhu. Tak toto je ešte lepšie ako predtým bez tej košele. Pozrite sa na to, dámy a páni. Výborné. Táto hra ma začína naozaj baviť. Podľa mňa by sme si na úvod, páni, mohli ujasniť, že kto je to vlastne YouTuber, alebo kedy sa ním človek stáva. Táto otázka padá veľmi často a v poslednom čase sa majú pýta veľa ľudí. A neviem, tak ja som sa tak rozprával aj s Gogom o tom, že podľa mňa človek je YouTuber alebo stane sa YouTuberom vtedy, keď si z toho dokáže zarobiť tak, že ho to živí v podstate, že to už nemá len ako hobby, ale že to bere viac ako svoj job. V tom prípade ja YouTuber nie som. A považuješ sa za YouTubera? Tak na polovičný úväzok. Brigaduje na YouTube iba. Podľa mňa hocikto, kto už dá video na YouTube, tak je YouTuber. Ja som iná generácia, som za vami, chalani, o chvíľku zomrem, takže ja som tu úplne, že... Takže podľa mňa to je hocikto a ja som videl, akože ja smilujem si pozerať kanály, čo majú 73 videní, lebo proste tam je to zlato YouTube, podľa mňa. Vieme hovoriť o niečom, čo by napríklad spájalo slovenských YouTuberov? Tu na Slovensku je to také zvláštne, lebo je nás tu strašne málo, v Čechách je tých YouTuberov strašne veľa, väčšina z nich býva v Prahe, čiže oni viac spolu nejako točia videá a tak. A tu na Slovensku, ako som povedal, tu máme veľmi dobré vzťahy niektorí medzi sebou, že sa proste strašne radi objímame a tak. A... Ja som práve zaregistroval, že tu na Slažo má aj nejaké konflikty v nedávnej dobe. Tak ja ich neriešim, to nemám čas na také veci, vieš. Čiže keď sa dostaneme k tej otázke, čo tu mám napísané, že konflikty na YouTube, tak sa ťa nemám pýtať? Povedne, pýtaj sa, ale okay. Či ti odpoviem, tak to už... A mňa by napríklad zaujímalo, že či akože fanúšikovia, vieš, jednotlivých YouTuberov, že či majú, či sa rozdeľujú do nejakých táborov, že my sme tým Slažom, my sme tým Gogom, my sme tým neviem kto. Tak určite
sa dá povedať, že sú to také skupiny ľudí, ktorí, dajme tomu, sledujú len toho jedného a stoja stále za ním. A potom sú tu aj takí fanúšikovia, ktorí napríklad pozerajú viacerých youtuberov. On je to tak, že tí youtuberi medzi sebou až tak neriešia tie konflikty, že skôr tí fanúšici to hrotia. Že potom, ja neviem, celá Janková skupina dojde na môj Facebook a úplne ma tam rozbije proste, vieš. A ja ani nič nemusím urobiť a zrazu moja skupina rozbije jeho Facebook, vieš. A pritom ja len sedím takto a pozerám, že what the fuck. Ale práve, že ja som zaregistroval akože aj v zahraničnom YouTube, že koľko razy sa dokážu youtuberi na tom zviesť, že sa nejak propagujú tým, že sú útoční voči ostatným. To vznikajú a možno aj také fejkové, vieš, fejkové konflikty, že sa dohodnú štyria youtuberi, ktorých channely momentálne strašne rastú a spravia si medzi sebou nejaký fejkový konflikt, urobia o tom videa a proste tým si premelú strašne pozretia a fanúšikov medzi sebou, vieš. A však to je to isté, jak spravil Kazma a Rytmus, že si z neho spravil srandu a potom tam došiel Rytmus ku Kazmovi a rozbil mu hubu. Samozrejme, že to bolo všetko dohodnuté, ale spravilo to, čo to malo spraviť. Chalani, vy tiež reagujete nejako na hejterov, alebo to neriešite? Keď mám čas a chuť, tak naozaj proste ma tam niekto hejtuje a potom zistím, že vyšeroval súťaž o 100 kopčekov zmrzliny v Lučenci, v nejakej zmrzlinárni, tak mu vždy napíšem, že držím palce súťaži o zmrzlinu a proste robím takéto veci, že nech vyťahujem naspäť, akože aby, a to ma baví, tak ich proste provokovať. Hlavne keď vidím, že má v profile, že vysoká škola života, tak to viem, že to bude môj proste. No jasné. Ono často tí ľudia robia to, že mi proste povedia, že som najväčší kretén na celom svete a ja mu potom na to odpíšem, že prečo si to myslíš, že ja som ho chcel zaujať, chcem, aby si mi odpísal, díky moc proste a potom môže aspoň zaspať s kľudom večer, že? Ja práve, že tieto pocity vôbec nepoznám, lebo nám hejty nikto nepísal. Ó, prepáč. Ó, ale to znamená, to dneska, že ste viete, ich, kam treba ísť dneska. Ste ich mazali. Ale neznamená to potom v rámci internetových pravidel, že robíš znamená, niečo zle? Znamená, že sme boli dobrí. Je to práve, že podľa internetových pravidel znamená, že robíš niečo zle? Keď nemáš hejty. Neviem, no akože takúto filozofiu ja neuznávam. OK, to je fér. Pomáha ľuďom preraziť to, že si všimli niečo, čo funguje v zahraničí a snažia sa to nejakým spôsobom napodobniť? No však o tom je celý YouTube československý. Čiže všetci do toho sklúzli? Tak nie všetci, akože je tu pár ľudí, ktorí sa snažia robiť svoje veci, lenže nie sú tak sledované ako tie mainstreamové veci, lebo je ťažšie vymyslieť niečo úplne fakt, že zo svojej hlavy, ako to nájsť v zahraničí, trošku to pozmeniť a preložiť to, dajme tomu. To ja som si práve všimol, že tunak na československom YouTube je strašne moderné, že všetci spravia také isté video, ja neviem, nejaký Jelly Beans Challenge, čo je vlastne video, kde ľudia jedia nejaké fazulky z Harryho Pottera a spravia to všetci a ľudia to kúkajú, ja neviem, ja tomu nechápem, ale... Čaká, ale to bolo super, to som aj ja robil. No, robia to proste všetci, no. Mne sa to až tak nepozdáva, keď každý jeden youtuber spraví úplne to isté video na ten mám istý koncept. Mám pre teba nápad zožar papriku, brutál štiplavu. Pohodičke. To ja mám rád. To vy ste s tým prišli, hej. S chili papričkami. Ale na Slovensku sme to robili prvý. No. Tak ale YouTube sledujú väčšinou mladší diváci, tak si povedzme na rovinu, hej, no a oni to proste tak nevnímajú. Im je to jedno, že či je to z tvojej hlavy, alebo či to videl niekde inde, on si to proste pozrie, zasmie sa na tom a hotovo. Počkaj, teraz originál som strihač a vyštudované chudáka 10 rokov praxe mu púšťa, že tu máš Gogoman kanál, toto si napozeraj a takto to chcem a on mi pošle niečo a že to ja nemôžem strihnúť, že to tým práve, že musíš strihnúť a to sa spomalí a bude to čierno-biele a bude taký zoom, ale to bude rozpixelované. To nevadí, tam vôbec nič nevadí. A, takže... To je práve tá profesionálna deformácia, no. A to je napríklad tá sranda, že tí youtuberi si vytvorili ako keby taký svoj zvláštny filmový jazyk, že dajme tomu veľakrát porušujeme nejaké pravidlá toho strihu a takto, ale to je v tom o tom vyjadriť taký ten moment proste, že... Ale ja si myslím naozaj, že to je presne to, čo robíte, že naozaj je to naprvu, sú to že presne keď tam tá vec vtedy zapadne, srad na to, či to je orezané, či to je nakrivo, či to je, aké to je rozpixelované, odozdať tú myšlienku a naozaj ja si uvedomím, že to je proste jak pri správach, naozaj to musí ísť von dnes to video, lebo keď pôjde von o 2 dní, tak už je to proste trojdňové noviny, takže toto uznávam a naozaj toto je vec, ktorú je náskok týchto ľudí pred nami, čo o chvíľku zomrieme. Je to tak, že najskôr musíš ako keby zaujať tým nápadom, alebo ľudia si už vyžadujú aj to, že to bude aj nejak pekne vyzerať? Ja som už vlastne skoro 4 roky na YouTube a môžem povedať, že sa tie také štandardy strašne zmenili a že teraz kebyže niekto začne točiť na webkameru z notebooku, jak ja som začal točiť, tak by ho asi ťažko poslali proste preč, lebo už sú zvyknutí na to, že
tí väčší youtuberi majú kvalitné vybavenie, kvalitné kamery a sú zvyknutí na ten pekný, ostrý obraz, vieš, ale... Práve, že ja úplne nesúhlasím s tým, lebo čo vidím nejakých českých youtuberov, tak to je video, ktoré je úplne s prepačením ohovne a iba to pekne vyzerá, že má áno, peknú ale kameru. Áno, ale tak vieš, skáčeš mi do rečí, nenecháš ma prepač, dopovedať prepač. A potom si za múdreho a... Ospravedlňujem sa ti, Slažo. Ne, v pohode, ale máš pravdu, hej, že dôležitejšie je obsah toho videa a ako kvalita v podstate obrazová. To je vždy dôležitejšie. Strašne veľa hercov si drží to divadlo, že stále idú naspäť za 300 eur mesačne hrať do divadla, lebo je tam ten kontakt s divákmi. Akože je na nezaplatenie ten pocit, ktorý nedostaneš od tej kamery v tej svojej samostatnej izbičke, kde masterbuješ, plačeš a potom točíš tie videjka, že proste, že máš ten feedback od toho obecenstva. Hej. To je ináč akože moja taká téma, že pozerám vždy to okolie v tej izbe, kde oni to točia a rozmýšľam, čo tam ešte tak robia tých chalani, lebo viem, že nemajú druhú izbu proste. Až. Podľa mňa celkovo YouTube je akože také teraz médium, ktoré pôjde oveľa viac do popredia, lebo každý si tam môže nájsť to svoje a nie, že pustíš si telko a budú ti tam púšťať niečo, čo ťa absolútne nezaujíma, každý si dojde na svoje a nájde si, čo práve jeho zaujíma. Aj podľa mňa, keď pôjdete do televízie, že bude tam obrovské sklamanie v tom, že koľkokrát vám niekto povie, že toto nie a že tuto nepôjde, že zrazu sa ti zúži ten rámec, čo môžeš robiť. Takže ja si myslím, a takisto si myslím, že telka je, ak niečo nevymyslí, veľmi skoro mŕtva. Takže, alebo teda postupne budú umierať ľudia, čo ju budú pozerať. Tak. Veľakrát sa stalo, že nejaká telka napísala o youtuberoch proste, že pozrite, čo robia a dali tam jedno video, čo natočil jeden a hodili nás všetkých akože do jedného vreca a to je proste zlé, lebo potom všetci vyzeráme jak degeši. Ale myslím si, že neviem, tak je to podľa mňa o tom jednotlivcovi, že ako sa k tomu človek postaví, že keď niekto zrazu bude vystupovať tam aj tam a všade a zrazu o ňo bude veľký mediálny záujem, tak je to len o ňom, že či ja neviem, sa bude chovať na tom internete alebo aj pred ľuďmi stále tak isto, ako keď točil vo svojej malej izbičke, alebo už bude chodiť tak namyslené, alebo čo vieš, že... Fakt, akože mi to príde také, že niektorí youtuberi alebo chcú ísť silou mocou do telky, alebo nie, že chcú, alebo tam idú a je to také neprirodzené. A keď sa na to budú pozerať moji rodiče, tak si povedia, že čo to tam je za toho debilka, veď absolútne není vtipný. Kto to je, prečo sa na neho máme my pozerať? No, niektorí majú podľa mňa taký ten pocit, že keď na YouTube sú známi a proste tí mladí ľudia ich žerú, tak to tak bude aj pre tú staršiu vekovú kategóriu. Lenže tá staršia veková kategória absolútne nechápe, alebo ani ich nezaujímam ja, alebo nejaký iný proste človek, čo robí takéto videá pre mladých, oni na to väčšinou nadávajú. No mňa by ešte, páni, zaujímalo, že či sa dá byť youtuberom celý život. Pokiaľ robíš nejaké filmy, lebo je veľa zahraničných youtuberov, hej, ktorí sa normálne, že kamoši traja si na VHS kamery točili nejaké skečiky a teraz si proste majú svoj vlastný tím a majú fakt brutálnu produkciu aj všetky veci. A vydávajú jedno video týždenne, ale to video je proste mega namakané, že fakt akože topka, ale že by som ty kokos akože do konca života hral hry a hovoril do kamery nejaké príbehy alebo čo, tak to asi nie. Tiež by som sa chcel dostať skôr tomu, že k takej filmovejšej tvorbe, že v tom by som videl budúcnosť aj význam, len na to tu ľudia ešte nie sú zvyknutí v podstate, že radšej si kúknú nejaký challenge alebo prank, ako by si mali pozrieť nejaký sketch. Vy ste napríklad skúšali aj po anglicky nejaké videá. Myslíš, že je aj cesta to, že vlastne už vyčerpáš publikum na svojej domácej scéne a potom, že s tým prerazíš niekde v zahraničí? Podľa mňa preraziť v zahraničí je akože o dosť viac ťažšie, ale na druhej strane, čo sa týka zahraničia, tak... Tam nemusíš byť až taký úspešný, ako napríklad tu na Slovensku, a čo sa týka príjmov z YouTube, tak zahraničí sú väčšie. Že dajme tomu video, čo tu má 500 tisíc pozretí, keby malo po anglicky 200 tisíc pozretí, tak z toho generuješ väčší príjem. Tuto sa teraz pýta Morte, že či ste mali niekedy pocit, že ste otroci toho, čo robíte? Občas od niektorých fanúšikov mám taký pocit, že chcem spraviť niečo iné, na čo sú zvyknutí, ale akože nemôžem, lebo viem, že by to nezobrali OK, tak radšej si to tak trošku mierne pozmením.
My sme celkovo mali ten náš YouTube channel, respektíve ešte máme 9 mesiacov, tam bolo pridané video. Ale to je práve to, že nejak sme nikdy neriešili nejaké tlaky a robili sme videá s Peťom, iba keď nás to bavilo a chceli sme to spraviť. Rozlúčme sa, páni, s tým, že skúste tak v skrátke prehovoriť nejakou radou do srdca ľuďom, ktorí by chceli preraziť v tomto YouTubeovom svete a získať si fame. Ja si myslím, že začnite tým, že sa zamyslite, či máte čo povedať. Keď má niekto nejaké vtipné nápady a nech si to robí po svojom, nie, že sa opičiť po ostatných. No, treba byť sám sebou a motika vystrelí. Takže buď sa budete prezentovať tak, jak naozaj ste aj na verejnosti a tak ďalej, alebo si vytvoríte proste nejaký charakter a na YouTube budete len ten charakter proste. Takže dá sa to mnohými spôsobmi. Ďakujem pekne, že ste došli, páni. Bola to zábava. Ďakujeme za pozvanie. Potlesk pre našich hostí.